Vypočujte si dôležité prevolanie k národu vojenského revolučného vedenia a predsedníctva ústredného národného výboru. Prehovorí k slovenskému národu v zastúpení veliteľa slovenského vojska generála Viesta, zástupca slovenského revolučne vojenského vedenia. Slovenskí dôstojníci, podôstojníci a vojaci. Ratovská vláda povolala maďarské a nemecké vojsko, aby potrestala slovenský národ preto, že slovenskí vojaci odmietajú bojovať proti bratskému ruskému národu a ostatným spojeneckým národom.
Títo zradcovia chceli by donútiť slovenského vojaka, aby bojoval proti našim a ruským paraštistom a partizánom, ktorí prišli na Slovensko, aby nám povolili brániť našu vlast a našu slobodu proti germánskym násilníkom, proti ľubičom, banditom a vrahom nášho národa i celého slovanského ľudu. Slovenskí vojaci, videli ste na vlastné oči tie zvierstvá, vypálené dejiny, bestiálne vraždenie bezbranných detí a žien v Rusku a všade tam, kde kročil surový nemecký vojak. Zradovská vláda vyzvala ústami zapredaného generála Čatloša slovenského vojaka ku tejto katolskej práci proti vlastnému národu. Zastúpení brigada slovenského vojska ako časti československej branej moci generála Viesca vyzývam vás. Vojaki, postavte sa na odpor nemeckým obsadovacím jednotkám. Bojujte tvrdo a neúprosne proti vojsku. Zachovajte najprísnejšiu disciplínu a poslušnosť tým veliteľom, ktorí vás povedú proti Nemcom. Vyzývam závodníkov vojakov, aby sa okamžite hlásili v najbližších kasárniach. Súčasne vyzývam žandárov, políciu a finančnú stráž, aby sa okamžite pripojili k obrane vás. V tomto hrdickom boji za vlád a za slobodu národa podporujú nás mohutné a na všetkých frontoch víťaziace spojenecké armády. Deň čo deň prichádzajú k nám na pomoc hrdinské svazy spojeneckých a najmä sovietských paradov. Naše skorej a svoje zajastené. Jeden na nás vojaku, aby Slovensko bolo pred pustošením a krutým utrpením zachránené. Vojaki, jednajte rýchle najväčšou hodnotou. Slovenskí vojaki do boja, hráčte do boju.